Pekný deň vám prajem. Od roku 2024 na ďalších 20 rokov budeme pod vplyvom energie tzv. Yinového ohňa. Tento vplyv tejto periódy čínska astrológia nazvala periódou 9. Je to poslednou periódou, ktorá nás čaká vo veľkom 180-ročnom cykle a bude prinášať mohutné zmeny, ktoré už započali a už ich vidíme okolo nás. Ak chcete tieto zmeny pochopiť a využiť, tak sa pozrite na môj nový kurz, kde nájdete aj úvodný hodinový modul zdarma, ktorý sa volá Veľký reset, komplexný protokol úspechu v tejto perióde, teda v perióde 9. Energia Yinového ohňa je energiou veľkej jemnosti, ženskosti, spirituality, technológií, otvorenosti, srdečnosti, estetiky, krásy a podobne. To sú atribúty, ktoré nás budú sprevádzať a ktoré jednoznačne budete vidieť, že budú rásť. Existujú aj skryté tajomstvá tejto periódy, o ktorej si povieme v tom module, dokonca už v module zdarma. A existujú ale aj odvrátené stránky. Ako všade, keďže žijeme vo svete duality, vo svete Yinu a Yangu, tak aj v perióde ohňa nás nečaká iba dobré. Oheň je transformačnou kvalitou, ktorá bude veľmi turbulentne veci meniť a veľmi rýchlo nimi hýbať. Čiže keď sa ma niekto pýtal, že už to bude tá perióda, už bude ten kľud a pokoj na tejto zemi, tak nie. Jednoznačne nie, pretože ak máte aj vo svojej osobnej povahe veľa ohňa, tak viete, že ste temperamentní, že chcete veci hneď, chcete ich rýchlo, chcete ich meniť. Chcete staré veci zbúrať a spáliť a postaviť na novo. A to bude charakter tejto doby, ktorá vyústí v obrovskú zmenu v roku 2044, kedy prestúpime do úplne nového obrovského cyklu. Čiže zmeny nás nečakajú. Čaká nás turbulencia, ktorú chceme pochopiť, využiť, uzemniť sa v našich životoch, aby sme neodleteli, nevyhoreli v tomto silnom impulze, a aby sme boli zdravší, šťastnejší a úspešnejší. O tom tieto celé informácie sú, že nám môžu pomôcť v našich životoch, na našej ceste. Čiže môžete si ich pozrieť, využiť ich. Odvrátená stránka periódy 9 je povrchnosť, je ilúzia, je neukotvenosť. Budú narastať psychologické, psychiatrické, vzťahové problémy, budú narastať srdečné problémy. Perióda bude spojená, oheň je spojený so srdcom, sídlom ducha, ktorý bude nekľudný. Preto našou snahou je sa uzemniť, upokojiť, stabilizovať a vytvárať kompenzačný protipól tej silnej kvalite, ktorá nás bude vyťahovať do toho extrému virtuálneho sveta, ktorý jednoznačne príde a bude veľmi aktívny. Preto sa treba harmonizovať, ale zase nepodceniť tú periódu a využiť ju. Ten, kto pôjde proti tejto perióde, tak neúspeje. Hlavne ak pracujete, ak podnikáte, ak investujete, tak jednoznačne chcete vidieť tento vplyv a sa na neho predpripraviť a možno ho využiť. O tom všetkom hovoríme dopodrobná v tomto veľkom kurze. Veľký reset, komplexný protokol úspechu v perióde 9, čiže pozrite si modul zdarma. Niekde nad alebo pod videom nájdete odkaz, kde sa môžete prihlásiť do hodinového modulu, do prednášky, a pre tých, ktorí chcú ísť naozaj hlboko, tak sú tam aj ďalšie moduly a vo videu pri kurze si povieme všetko, čo vás v týchto moduloch čaká. Čiže využite túto periódu na maximum, využite tieto znalosti, ak vás to ťahá, pozrite si to a pokračujeme ďalej. Pekný deň prajem.